Keď si povedal teraz Counter-Strike, tak podnikám od 12 rokov. Aj tí, ktorí naozaj že majú obrovské milióny dneska v majetkoch, aj tí ľudia dokonca chodia za mnou, že nevedia dokončiť nejaký typ biznisu. Chcela, tá myšlienka bola, že postaviť to takým spôsobom, aby sme teda tým deťom vytvorili dokonalú atmosféru aj s rodičmi. A to sa nám podarilo. Simon, vieš čo, ja prezradím, že by sme kamoši už od začiatku Pirátskeho ostrova a zážitkolendu. Ja ťa tak trošku uvediem, že vynimočte, lebo v ďalších dieloch už si moderátorom ty týchto rozhovorov, ale ty si podnikateľ, ja viem o tebe, že a vôbec sa nebojím to povedať nahlas, aj filantrop, človek, ktorý je plný nových nápadov a strašne inšpiratívny v nových podnikateľských nápadoch, by som povedal. Že koniec koncov aj Pirátsky ostrov a Zážitkolend, tak existuje taký koncept na Slovensku okrem toho, čo je na Zážitkolende, či ani nie? Tak akože my sme si na začiatku, ako keď sme ten Pirátsky ostrov, alebo ako samotná myšlienka, keď vznikla, to bolo niekoľko rokov dozadu, to sa nebavíme o včerajšku, že to sú fakt akože možno aj 4-5 rokov, keď sme, môj malý možno, že mal vtedy rok, boli sme tuším v Londýne na výstave Harryho Pottera a tam som si tak akože si to hovoril, kokso, že toto by bolo fakt zaujímavé mať možno, že aj doma. Naozaj tá atmosféra, taká tá rozprávka. A vieš, tu tá doba je dneska veľmi, veľmi pohlcujúca, či už technológiou, zlými správami, stresom a kadečím, všetci to poznáme. Tak tam som sa práve cítil tak, že koko, že wow, že vieš, že taký akože free pocit, že s deťmi sa prechádzaš a vlastne to bolo iba ako o tej výstave. Tam sú tie rôzne rekvizity z nahrávaní z rôznych tých dielov a tak ďalej. Vieš, A to bola taká prvotná inšpirácia, alebo niečo si preniesol aj do toho zážitkolendu? To bola taká akože prvá inšpirácia, že kokso, že toto by bolo, a už mi to tak začalo tým, že podnikám, hej, v podstate, čo ja od 15 rokov v podstate sa venujem tým, že bol ťažký život, hej, že nemal som to jednoduché, takže v podstate ja som už popri strednej škole začal podnikať na otcovú živnosť, no a vždy ma fascinovali v podstate také unikátne koncepty a také niečo, čo nie je všade, hej, lebo čo je všade, tak to bude veľmi, veľmi, veľmi ťažké aj skonkurovať, tak som si teda povedal, že ja budem vymýšľať práve aj také koncepty, ktoré tu nie sú. A jeden práve z týchto bol teda ten nápad Harryho Pottera. Samozrejme, tá myšlienka potom pokračovala niekoľko rokov, kým sme sa mi dopracovali až k tomu teda, že áno, ideme robiť toto, hej, a bude to takto a bude to mať taký koncept a takto to bude vyzerať. Hej, že to nebolo, že teraz z minúty na minútu to niečo vzniklo. Takže... Ja by som sa ešte vrátil na sekundu k tomu, keď si povedal, že ty podnikáš od 15 rokov. A to ja si pamätáme, keď si mi to povedal prvýkrát, že však ja od 15 rokov podnikám, vieš. A ja som vtedy, že však on od 15 rokov podniká, že od 15 rokov, vieš, keď som vtedy hral Counter-Strike v 15 rokoch. Že... Ale viem, že áno, že nehovoríš blbosti. Ak mám pravdu povedať, tak keď si toto zoberiem, keď si povedal teraz Counter-Strike, tak podnikám od 12 rokov. Pretože ako dieťa som strašne tam boli také tie skiny, ak si pamätáš. Vieš, že si chodil po tých Counter, vieš, akože v tuším Afrike, alebo Egypt, alebo niečo do dneska. Neviem, akože nehrám to. A strašne som chcel tie skiny mať, vieš, a to si musel nejak SMS-ku poslať vtedy, alebo nejako to zaplatiť, čo ešte internet banking, alebo čo to ešte neexistovalo. Proste som nemal na to, vieš, akože ja som mal starších rodičov, obidva na invalidnom dôchodku, že ten život proste nebol jednoduchý vôbec. Ja si pamätám momenty, keď sme nemali na zmrzlinu, tak dokonca na jedlo, hej, častokrát, takže o to viac si tie veci dnes vážim. Totižto ja som vtedy prišiel na taký nápad, že proste mama mala 20 korún, alebo 20 eur, to fakt už si nepamätám, minule som rozprával s partnerkou, že kurník šopa, neviem, či eura boli, alebo koruny, to neviem, ale viem, že to bol nejaký takých 20, 10 korún, alebo teda eur. A v tom čase som si povedal, že ja to spravím inak. A to som mal 12 rokov. A som za 10 eur kúpil od nejakého týpka na internete server virtuálny, na ktorom mi hodil módy a tie skiny som začal predávať ja.
A tým som si každý mesiac platil ten ako keby ten server a mal som zároveň skiny zdarma. Čiže takto som si v podstate našiel cestu k tomu, aby som tie skiny na tom internete mal. Takže vlastne začal som od tých povedzme 12 rokov a začal to presne ten portál sa volá cslimit.com. Neviem, či to dneska ešte existuje. Takže tam som začal a potom ako 15-ročný už som ako už tak akože sa začal nejako viac zaujímať, strašne som čítal motivačnú literatúru a takéto veci. Vieš, tým, že sme boli v podstate chudobní, tak ma vždy fascinovalo to, že ako je možné, že niekto má, niekomu sa darí, vieš, prečo to takto je, prečo sú také tie rozdiely v rámci tých rodín. A našiel som spôsoby, no tých spôsobov bolo strašne veľa, v ktorých som začal podnikať tedy na otcovú živnosť. Vieš, otca som dotiahol, poď so mnou na okresný úrad, tu mi otvor živnosť, respektíve mal nejakú, on mal predtým podnikal tiež v rámci v rámci gastronómie, no a tak som dotiahol, poď tuto mi otvoríš túto voľnú živnosť a ja si vytvorím na to v podstate nejaký webík, hej, samozrejme všetko sám z internetu a tak, no a vlastne potom to už pokračovalo samozrejme ďalej a už potom, keď som samozrejme v úvodzovkách doštudoval, tak už som si otvoril prvú SROčku a už to pokračovalo. Samozrejme, nie vždy to malo dobré konce, že ja som aj skrachoval, takže potom sa postaviť znova a tak ďalej, že nie je to jednoduché, však to vieme, to podnikanie je už také, ale tie koncepty ma fakt fascinovali vždy, že proste naozaj vymysliť niečo, čo nie je jednoduché, veď konec koncov aj ty si zober, že e-hroby, hej, veď pokračuješ v nich ďalej, to bol koncept, ktorý som tiež v podstate, na ktorý som prišiel tak, že som kamarátovi pomáhal, ja som sa vždy dobre cítil na cintorínoch, vieš, však som ti to aj vravel. Ty to môžeš nech ľudia vedia, vieš, že ja som od teba odkúpil firmu e-hroby, predtým udržabáhrobov.sk. No a lebo mňa to úplne, že keď si mi to spomínal, že však to je paráda, ale to nie len paráda, že v tom podnikať, lebo akože je to dobré podnikanie, ale aj to robiť, lebo to je. No, len aby ľudia vedeli, že teraz to mám ja, a o čom sa bavíme. Áno, presne. Tak presne práve tie e-hroby vznikli takým spôsobom, že ono mne tie nápady alebo tie koncepty, proste to nevzniká tak, že teraz sedím za stolom a idem si písať, že v čom začnem, hej. Takto to veľa ľudí, aj častokrát kamaráti takí, ktorí by chceli začať podnikať, tak sa ma pýtajú, že Simon Kurník-Šopa, že ako to robíš, hej, že to nie je možné, že ty na tie nápady. Vidím nedostatky na tom trhu. Vieš, akože začať podnikať dneska by som povedal, že nie je žiadne umenie. Vieš, začať môže v podstate hoci kto, hoci čím. Demokracia je, vieš, otvorí si živnosť za pár korún a dá sa povedať z pohodľa domov, dneska ti AIčko spraví webku, vieš, a ideš. Ale to umenie je práve v tom, že nájsť takú pridanú hodnotu a vytvoriť naozaj niečo, čo... Ďalšia vec, vieš, tá síce AIčko spraví web, otvorí si živnosť, možno, že aj máš niečo našetrené a začneš podnikať, ale tá konkurencia je vysoká. Vieš, ktorá už ťa predbehla a to tá mladá generácia vôbec nevidí. On príde s tým, že Kurník-Šopa, teraz nechcem nikoho ako raniť, ale príde s tým, že ja som bol taký istý, že ja som ten macher sveta, vieš, a ja budem ten najlepší podnikateľ a do pol roka mám 1 000 000. No pravda je úplne iná, hej, že proste podnikať dlhodobo a úspešne je veľmi náročný proces. Hej, že ja to vidím sám podľa seba, naozaj sa namakáme jak proste psi na to, aby sme sa dopracovali k nejakému výsledku. Že nie je to jednoduchá vec, ktorá sa dá len takým nejakým lusknutím prsta. A vrátim sa ešte späť, trošku som si prerušil tú myšlienku, že ako prichádzam na tie nápady, no zo života. Vieš, vidím proste diery, vidím jedno s druhým a presne e-hroby v podstate začali, alebo ten samotný ako keby nejaký plán, myšlienka vznikla tak, že ja som kamarátovi, ktorý bol v tej dobe v Kanade, mi volal, že Simon, prosím ťa, že viem, že ty tak čistíš hroby, lebo sme jak študenti chodili ešte dedovi, tak mi hovorí, že dnes vyčistil by si mi babkin hrob, že na Slavičom údolí, vieš, že jasné, však idem a vyčistím, vieš, tak som išiel, vyčistil som hrob a jak som ti išiel naspäť, Kurník-Šopa, a to veľa ľudí musí potrebovať takú službu. A došiel som ti domov, ešte neviem, či bola už, či som mal partnerku tehotnú, či už malý bol, alebo presne tú dobu neviem, ale myslím, že okolo roku 2018 to mohlo byť niečo. A tedy som si povedal, že kokos, ja spravím na to webku. Vieš, len tak, akože mi to... ono veľmi dobre je takéto podnikanie, ktoré dokážeš aj otestovať a nestojí ťa veľa peňazí. Vieš, aspoň za mňa.
Vieš, že častokrát investujeme strašne veľké prachy a kapitály do rôznych nápadov, ktoré nevieme, či budú fungovať, pretože nemáme ich otestované. Ale keď máš tu možnosť, že vytvoriť si web stránku, dneska už tí ľudia fakt cez AIčko, cez telefón, vieš, Canva, rôzne nástroje sú, ktoré my sme nemali, čiže Photoshop, HTML, vieš, a tak ďalej, proste robíme. A čiže sme museli ovládať v podstate aj to kodovanie, v podstate rôzne jazyky a tak ďalej, aby sme niečo vytvorili. Tak som si to otestoval, že údržba hrobu, skúpil som si doménu a že uvidíme, vieš. Na druhý deň som nestial 2 telefóny. Doslova. Ja som na druhý deň mal, to bolo niečo tesne tuším pred dušičkami, nejaký október, ja som mal na druhý deň, ja neviem, 40 telefonátov. Kokso, to je brutálny biznis. Vieš, v úvodzovkách, no. No potom to už nejako pokračovalo. Hej, samozrejme kopec práce, veď vieš sám, že akože odmakať si 40 hrobov za 2-3 dní tiež nie je sranda a vyžaduje to veľkú dávku tej takej aj motivácie, aj úsilie, aj všetkého, že není to len, že idem, vyčistím a je. Seba dôvery by som povedal. To teraz sa nebavíme len o hroboch, ale o tom, že vôbec nájdeš nejaké podnikanie a samému sebe veríš dostatočne na to, že ono to pôjde. Lebo ja sa často stretávam vo svojom okolí s ľuďmi, ktorí majú že 1 000 000 nápadov. Vieš, také tie generátory nápadov. A on má, toto by sa dalo, tamto by sa dalo a na druhý deň zase niečo úplne iné. Ale že rozhodnúť sa a ísť po jednom, tak toto vidím ako tú pridanú hodnotu. Áno, to fokusovanie máš presne takisto, veď aj ja som tie biznisy, však aj dodneska ich mám niekoľko, že není to o jednej veci. Aj tým, že som už skrachoval dávnejšie, tak proste som prišiel na to, že trošku musíš mať, pokiaľ to podnikanie je stále v malom, tak musíš ako keby tú svoju silu, ktorú máš, alebo tie schopnosti rozdeliť na viacero ako keby objektov a disciplín, ktoré robíš. A potom by som povedal, že sa stávaš takým stabilným, hej? Ale nehovoríme o tom, že máš úspešné podnikanie. Dokážeš mať stabilné, keď náhodou niečo ti vypadne, dokážeš to podporiť a tak ďalej, hej? Že nie je to tá dokonalá cesta, lebo to vidím, že to nie je dokonalá cesta, k tomu treba ešte prísť, ale určite je to také, že aj dobré z jednej strany a z druhej strany dokážeš byť ako keby disciplinovaný a fokusovaný na tú jednu vec. Čiže ten fokus práve na jeden typ podnikania je veľmi dobrý. Hej? Z druhej strany ja to vidím ako riziko, pretože ak nemáš iný typ príjmu, môže ťa to ohroziť. Čiže tam treba aj zvažovať to, že či áno alebo nie. A druhá vec je možno takto, na ktorú si ty naražal, tak áno, to sú koncovky, hej? Že sú typy ľudí a ja napríklad poznám strašne veľa aj slávnych ľudí, veľmi by som povedal takých, ktorí poznáme každý jeden z nás, teliek, z rády a kade kde, proste nedotiahnu veci do konca. Snaží sa niečo urobiť a nevie to dotiahnuť, proste v strede možno stratí motiváciu alebo proste niečo sa zlakne a nedokončí to. Vieš, čiže a veľa aj úspešných ľudí, pozor, aj tí, ktorí naozaj že majú obrovské milióny dneska v majetkoch, aj tí ľudia dokonca chodia za mnou, že nevedia dokončiť nejaký typ biznisu, pretože neviem, čím to je, možno je to nejakou takouto seba motiváciou alebo nejakým strachovým faktorom, neviem, ale máš pravdu, čiže je dôležité. A kde je ten moment, keď majú ten problém, keď sa začína ten problém? To ťažko povedať. Vždy, každý jeden, aspoň za mňa, ja som si vždy urobil pri každom nejakom pláne, som sa snažil vytvoriť, ako keby, dal som si ho na papier po nejakom čase, zosumarizoval som si myšlienky a vytvoril som si nejaký koncept. Hej, že takto by to mohlo vyzerať. Potom si urobíš nejaký rešerš na trhu, či také niečo existuje, hej, komu budeš konkurenciou, komu nebudeš konkurenciou, potom si otvoríš normálne reálne účet, hej, klikneš internet banking, pozri sa, koľko tam máš peňazí a zistíš, že tak toto nie som schopný urobiť, alebo som to schopný urobiť, alebo potrebujem investora, alebo ako ďalej. Hej? A potom sa vydávaš nejakými cestami. A častokrát to zlyháva buď pri tom prvom kroku, že jednoducho si povie, nemám peniaze a končím. Vieš, a tým veľmi veľa biznisov aj dobrých padne, proste nie sú ďalej, ako keby nie je tá možnosť vytvoriť, alebo kopec ľudí poznáme, ktorí dneska žiadajú investorov o finančné prostriedky, aj v malých množstvách, že si povie, že kokso veci dokáže zobrať pôžičku, hej, spotrebák alebo čo. No neurobí to proste ten človek a nezadlží sa len preto, že by mal začať podnikať. Radšej možno odloží to na 5 rokov, veci zarobím a za 5 rokov sa k tomu dostanem hold, za 5 rokov už bude neskoro, pretože už tam niekto
príde, kto tú myšlienku predbehne. Mne takto ukradli alebo zmizlo mi strašne veľa myšlienok, ktoré zrazu proste už som videl realizované, vieš, vo svete, ktoré by som prišiel v tej dobe a pracoval by som sa do toho plánu až do konca, tak by to bol dneska úspešný biznis, ktorý by mi zarábal možno, že aj milióny. Ale hold, nie je to dokončená myšlienka a z toho plánu nič není. Čiže keď máš tých plánov možno 1, 2, vieš, to máš ako kamarátov. Vieš, keď máš 100 kamarátov, tak možno 2 sú úprimní. Vieš, keď máš 100 nápadov, tak 2 výjdu. A keď máš len 2 nápady, vieš, čiže to je presne len to, potom, jak si hovoril o tom fokuse, že keď sa venuješ jednému podnikaniu, tak druhé musí ísť trošku bokom. Áno, vždy to tak je. Z mojej pozície, akože veľakrát ľutujem to, že nedá sa mi to, ako keby, hovoria aj knižky, aj tí podnikatelia, akože vysoko postavení, starší a skúsenejší rozprávajú o tom, že musíte proste veci delegovať, vieš, ale kvalitu, tú najlepšiu vieš dať iba ty. Pokiaľ si orientovaný proklientsky a chceš, aby tí zákazníci k tebe sa vracali a chceš, aby ten servis, dostávame sa k zážitkolendu, bol veľmi super, veľmi dobrý, veľmi kvalitný, tak to musíš robiť veľmi dobre. A ten najhorší problém je, tuto častokrát vzniká, Vlado, čo si napríklad ja všímam, taká tá tendencia, že ja to predám. Pretože, a sme pri e-hroboch, pretože keď skúšaš, aj e-hroby, ja som predal v podstate, dá sa povedať, tuším 2-krát. A 2-krát som ich kúpil naspäť, pretože tí ľudia proste na to kašľali a firma išla dole vodou. Tým, že som to mal rád ako službu, ktorá... Tí zákazníci ma poznajú dodnes, hej, že Simon nám čistil hroby a tak, aj som mal veľa brigádnikov, ktorí mi pomáhali, ale presne to bola tá pridaná hodnota, že som sa to snažil nezničiť tú firmu a dodneska to má proste už aj možno v tvojej organizácii ešte úspech, práve to, že ja som to nezničil. Čiže tá kvalita poskytovania tých služieb musí byť vždy na prvom mieste. A to docieliš iba tým fokusom na tú jednu vec. Ako náhle ti príde proste lepší typ biznisu alebo pre teba možno niečo viacej zaujímavejšie, tak je lepšie to buď nechať, alebo to predať, alebo sa venovať niečomu proste úplne inému, pretože nevieš sedieť, nedá sa to. Aspoň ja to neviem. A druhá vec je delegovať veci na iných ľudí. Je veľmi dobrá vec, ale tých ľudí musíš nájsť. A to je veľmi veľký problém. Pretože napríklad aj dneska pri Zážitkolende je pre mňa veľmi veľký problém, by som povedal, franchisovať niečo takéto, aj keď by som strašne chcel, ale veľmi veľký problém nájsť naozaj kvalitného manažera, ktorý sa bude starať o tých ľudí tak, ako by som sa staral ja. Hej, pretože ja to vidím, keď sme na tom Zážitkolende, keď som v podstate v tej pozícii manažera a ten deň si tam odmakám, tak ja vidím tých hostí, ako odchádzajú odtiaľ šťastní, happy, pretože robím všetko preto, aby boli šťastní. Častokrát, keď je ten manažer proste motivovaný iba tou výplatou a ničím iným, tak vieš, ten efekt proste také, on si odmaká svoju časť. O 6:00 padla a ide. Hej, a tak aj zamestnanci pristupujú k tomu, vieš, a to práve ten koncept, to ma tam strašne mrzí. Nie, že by som bol nespokojný s nimi, ako Bohu vďaka, len častokrát vidím na veľa z nich, ktorí sme prepustili, že proste tá motivácia, alebo taká tá disciplína v rámci tej práce, hej, že nie je to len o mne, vieš, ale aj o tých druhých, ktorým pristupujem, s ktorými komunikujem, komu sa venujem tam. Vieš, ten človek sa príde na ten zážitko len primárne zabaviť. Vieš, akože tak dojdeš si zahrať hru a stráviť nejaký čas. Tak musíš odtiaľ výjsť happy. Vieš, ak nevidíš odtiaľ happy, tak si sa nezabavil, zážitok nemáš, a už je to zlá služba, vieš, akože nemôžem si kúpiť auto, ktoré ma nedoniesie do cieľa. Vieš, akože to je presne ten... A toto ma tam tak akože mrzí. Čiže toto je to fokus. A to je problém s ľuďmi, alebo aký? V čom to tkvie? No, tuto ti presne napríklad pri tom podnikaní, ty máš vždy, samozrejme, jeden takýto zážitkolan ti nedokáže generovať milióny. Zabudni na to proste sa nedá. Jednoducho on má určitú nejakú kapacitu, ktorú ti vie pokryť, hej, či sa bavíme o tom, že či sme zelených, alebo červených, to už je druhá vec, ale má nejakú svoju kapacitu. Druhá vec je trh, ktorý tu na Slovensku je a ktorý musíme my pokryť, hej, musíme ho akceptovať, že proste máme tu len, vieš, dojdeš do škôlky a nemôžeš chcieť predať v škôlke 1000 jablk, tam je 200 detí. Chcieť môžem, ale nepredám, lebo nemám komu. Tak presne toto isté je v rámci toho podnikania, či to je zážitko alebo akákoľvek firma, že jednoducho ten trh ťa brzdí.
Hej, a na to, aby si ty vedel rásť a vedel tú firmu vytvoriť oveľa väčšou a úspešnejšou, potrebuje sa nejakým spôsobom škálovať ďalej, hej, postupovať, zväčšovať, proste nejako to ako keby kopírovať na kopec iných úsekov. A tu vzniká ten problém. Ako náhle sa ty dostaneš ako keby do tej ďalšej prevádzky, ktorú by si chcel otvoriť a chcel, povedzme, vytvoriť ďalšie takéto miesto. Strašne veľa nám chodí námetov, že otvorte prosím vás zážitko len aj v Košiciach. Otvorte to prosím vás aj v Prahe, hej, otvorte to aj v Nitre, otvorte to aj tam, aj tam. Chceli by sme. Len veľmi veľký problém je práve dostať sa k tomu manažerovi. Ja nemôžem letieť, vieš, síce Wizz už ako... Už teraz môžeš. Jasné, už je to oveľa komfortnejšie, aj časovo dostupnejšie, len nie je to jednoduché, hej, že proste naozaj tú kvalitu dodržať na tých... Obdivujem McDonald's. Akože ja reálne, keď sa zamyslím to je, vieš, sila tej značky, že dokážu udržať kvalitu. Ako náhle ti nedokážeš udržať kvalitu, ten biznes ti začne upadať. Takto to vidím momentálne ja v tom Zážitkolande hlavne, lebo to je taký veľký projekt. Hej. Doteraz vždy som mal samozrejme kopec klientov, či už aj pri IT službách, však webkovo, hej, a proste naozaj, že to boli aj firmy malé, väčšie, veľké, hej, že proste aj s miliónovými obratmi, ale nebolo to tak ťažké, ako je to pri Zážitkolande. Tam si uvedomujem, ako keby som sa dostal do takých análov toho podnikania, že musíš prejsť úplne všetkým. Uh-huh. A tu je taký strašne veľký zádrhel, ktorý mňa mrzí, že ako ho vyriešiť. To neviem ani ja ešte dnes, hej, lebo tých ľudí jednoducho nemám. A keby si sa mal inšpirovať tým McDonaldom, ktorý si spomenul, čo podľa teba robí McDonald v tomto lepšie, no? No musia mať obrovskú silu. Vieš, možno sa vraciame naspäť ako keby k tým, povedzme, hospodárskym výsledkom, že keď tej firme sa darí obzvlášť dobre a má, povedzme, nejakých investorov, ktorí to vedia dotovať, tak vedia nabrať veľmi fundovaných manažerov. A vtedy ti vlastne vznikne to, že vieš, fundovaný manažer ti samozrejme nezoberie, ja neviem, 3, 4, 5 tisíc, hej, tam sa bavíme o iných sumách, ktoré musíš mať v dispozícii na to, aby si ho vedel zaplatiť a ktorý ti bude stať za tou kvalitou. Ale momentálne, povedzme, pri takom štýle biznisu je toto veľký problém, lebo ten podnikateľ to nemá. Vieš, akože ty sa snažíš proste samozrejme pokryť náklady. Hej, to je obrovské investície sú, veď to sám vieš, že ako to napríklad aj na Zážitkolande chodí. Čiže nie je to tak jednoduché. Preto to úplne tých podnikateľov tam chápem. Že vieš, akože teraz zober túto 200 000 niekde z ďalšieho súdku a použij to na super perfektného manažera, ktorý mi bude na to dohľadať, je problematické podľa mňa. Vieš, čiže až ak dostaneš sa k tomu investorovi, ten investor ti helfne, tak potom sa vieš nejakým spôsobom takto ako keby fokusovať zase na niečo ďalšie, lebo ti tam niekto pomáha. A z druhej strany potom vzniká otázka tá, že ak tých 200 000 miniem, či potom som v zelených číslach. Mhm. Vieš, napriek tomu, že tuto si myslíš, že ten koncept je veľmi úspešný, veľmi dobrý, ľudia ho majú radi, na konec koncov, Zážitkolend, máme niekoľko tisíc zákazníkov, ktorí sa k nám vracajú, vieš, že to naozaj... A vynikajúce hodnotenia, že ono to... Vieš, ja mám pocit, že ty si sa dostal do takej fázy so Zážitkolendom, že ono to vzniklo z nadšenia a vďaka tvojim podnikateľským skúsenostiam, tak to môže žiť. A momentálne ty sa obávaš toho, že keď ty sa trošku vzdiališ, upozadíš, a tak ono to stratí tú kvalitu. Už si to vyskúšal niekedy? Áno, hej? Áno. Skúsili sme to v rámci tohto roka, tuším, že niekedy v máji, v júni. Nasadili sme tam manažérku, ktorá sa snažila vlastne to podržať, ale to bolo jasný úplne sme proste tam nebola tá kreativita, vieš, to je taká ten prístup toho zamestnanca je veľmi, veľmi dôležitý. A tohto sa veľmi obávam, že jednoducho áno, prejsť tou líniou. Toto je tá moja ďalšia bariéra, ktorá ma v Zážitkolande čaká. Vieš, aj ten Zážitkolend, však my sme vlastne z Pirátskeho ostrova, viete, Marcis, kapitán Bonnet Morgan, vieš, akože otváral brány Pirátskeho ostrova, kde ľudia chodili po piesku a tešili sa, vieš. Tak potom sme museli zase, prichádzam k tomu trhu. Vieš, Pirátsky ostrov ako taký vznikol v podstate z námetu v úvodzovkách Harryho Pottera. Áno, nemali sme 10 miliónov na kúpu licencie, tak sme proste špekulovali, ako spravíme koncept, kde nemusíme platiť za licenciu a vytvorme dokonalý, úžasný tematický park v interiéri
s unikátnym konceptom. A ten unikátny koncept bol práve postavený na tom, že ľudia, respektíve mama, otec, nejaká rodinka s deťmi bude tráviť spoločný čas práve bádaním a riešením úloh. To ma fascinuje, pretože ja tiež na svoje deti mám veľmi, veľmi málo času a som rád za ten čas, ktorý môžem venovať. Tak práve zážitko len som chcel a tá myšlienka bola, že postaviť to takým spôsobom, aby sme teda tým deťom vytvorili dokonalú atmosféru aj s rodičmi. A to sa nám podarilo. Len počasie sme zistili, že nie je trh, nie sú ľudia. Hej? Nie, že by bolo Pirátsky ostrov nezaujímavý, ale nie všetkých bavil. Vieš, je to téma. Sa aj vyčerpali. Aj sa vyčerpali, jasne. Je to téma, presne hovorím o tom trhu, hej, že jednoducho nemôžeš predať 1000 kusov jablk v škôlke, kde je 200 detí. To sa proste nedá. Tak takisto to bolo v rámci toho Pirátskeho ostrova. Takže sme museli začať špekulovať, vieš, teraz sa rýchlo postavíš a ideme. Čo teraz ďalej, hej? Či ideme robiť to, ideme akú štruktúrálnu zmenu robiť, aby sme dopracovali sa k tomu, že tí ľudia sa budú vrácať stále. Tak sme museli proste prísť nejakým takým ešte unikátnejším konceptom, ako je Zážitkoland, ktorý vlastne prináša už zmenu tém a obmienanie rôznych herných postáv. Ide o filmový dej, však tie rozprávky a tie filmové scénky ty veľmi dobre poznáš, takže už to je také viacej by som povedal, že tí ľudia majú z toho taký iný pocit. A vracajú sa tam, pretože tá postava sa vždy vyvíja, ten dej je stále iný, hej, čiže aj tie hry sú stále prispôsobené. Hoď čo pri Pirátoch to nemáš ako urobiť. Nás tam poslali do keľu. Vieš, tam prišla rodinka a teraz, že viete, ale veď my sme prišli na Pirátsky ostrov a tu sú čarodejníci. Že teraz čo? Chápeš, že to sú veci, ktoré... Ale my sme to nemali kde prečítať, pretože ten koncept neexistoval. Vieš, to boli veci, ktoré sme my lovili vo vode a našli sme spôsoby, že ako to celé opraviť tak, aby to fungovalo. Vieš, vymyslíš raketoplán a ty nevieš, ako bude letieť, len vieš, že poletí a keď sa niečo stane, tak to budeš hasiť za letu. Tak to robíme v podstate v tom Zážitkolande my, že my sa učíme, lebo nemali sme ten koncept kde, čiže ten koncept je naozaj unikátny, jedinečný svetový koncept. Neexistuje koncept, kde by ľudia chodili v tematickom parku a hrali ako keby spoločnú hru. Bavíme sa o escape roomoch, hej. Teraz nedávno sa jeden taký otvoril v Bratislave. V podstate tiež to bolo na myšlienku v úvodzovkách Pirátskeho ostrova. Urobili to inak. Je to za mňa zaujímavé, len veľmi veľa kopírovali. Vieš, veľmi veľa kopírovali naše myšlienky. Asi dobre. Asi dobre, vieš, tak keď kopírujú, tak robíš fajn. Ano, čiže ja som na to zvyknutý, však aj údržba hrobov. Nie si koľkokrát to akože nás tá konkurencia, ktorá prišla po nás, začala kopírovať. Takže nie je to escape room, hej, nie je to v podstate nič takéto, kde prechádzaš nejakými miestnosťami a potom na konci vyjdeš von dovidenia. Hej, toto je skôr na tom štýle, že príde s rodinkou, dáš si možno nejakú kávičku, nejaký džúsik a s dieťaťom chodíš po 600 metrov štvorcových a zažívaš rôzne zaujímavosti, medzi tým tá scéna tak ako keby obklopí a dostávaš sa do nie že virtuálnej reality, a do rozprávkovej reality. Vieš, že nemusíš si nasadiť okuliare, aby si videl proste loď, nejakú veľkú skaly, väznice a neviem čo, nejaký les, džunglu, ale vidíš to na vlastné oči, môžeš to chytiť. Toto bolo pre mňa to pridané, vieš, že ten zážitko, a toto má práve v sebe ten zážitko, že naozaj... Práve aj to v interiéri je také, lebo v exteriéroch existujú rôzne, ja neviem, skanzeny, nazvíme to, alebo múzea, miesta, kde si to môžeš aj chytiť, aj kde môžeš vidieť niečo, čo bežne nevidíš, ale v interiéri to je také magické, že loď v interiéri. Vieš, že a svetla a vôbec, keď Pirátsky ostrov vznikal, tak to bola džungľa, tak to bolo, že úplne iný svet, ako keby taká Alica v krajine zázrakov, vieš, že vojdeš cez tú králičiu noru a wow, to je ono. A potom, keď začal vznikať Zážitkoland, alebo respektíve začalo sa to tak modulovať na trošku, nechcem povedať, že iný koncept, ale prosto, že ten koncept sa nejako tak zveľaďoval, tak ono to začalo byť zrazu, napadá mi také slovo, že modulárne, že keď tak nech sa to spraví sezónne, nie? Že máme jeseň, tak vznikol Čarodejnícky ostrov. Teraz je zimné obdobie, natáčame, už je pred Vianocami, sa dá povedať, tak je tá Vianočná dedinka. Vieš,
Ale ono to musí byť strašne náročné. Však aj ja sám viem, že to je náročné, lebo však spolupracujeme aj v tom, ale že to celé meniť tak raz za 3-4 mesiace, povedz mi, jak sa vysporiadávaš s tým. Vieš čo, je to akože, použil by som veľmi slušný výraz, náročné, Hej. pretože je to náročné. Fakt akože ja to vidím na sebe, že my chodíme domov neskoro v noci. No. Naozaj, aby či už boli tí zákazníci spokojní. Vieš, je to nádherná práca, kreatívna, ktorá nemá obdoby. Vieš, ja som si prešiel na zážitkolende kokso všetkým. Vieš, ja neviem, či tam je nejaká pozícia, alebo či existuje pozícia, ktorá by na zážitkolende neexistovala. Vieš, môžem ti ja skočiť do reči na sekundu, prepáč, že ti skočím, ale lebo ja mám jeden taký zážitok s tebou pri tom, že keď sme začali spolupracovať s Pirátskym ostrovom, vieš, a tieto veci, tak ja som akože, tak oslovil ma niekto na spoluprácu, vieš, tak sme sa stretli, vieš, že to je normálne stretko a potom si povedal, že však poď k nám, my to tam budujeme, vieš, a ja som prišiel a ja som čakal, že ty tam budeš niekde v obleku, že toto ešte tu dokončíme, tamto dokončíme, ja som vošiel a ty v teplákoch zabíjaš klince, vieš, tak, a s vrtačkou a všetko, tak to ma vtedy, že no, tak to je vono, to je človek, ktorý do toho dáva strašne veľa. A už neviem, že kde sme skončili, ja skočil som ti do reči. Viem, keď si hovoril, že neexistuje žiadna pozícia, ktorú by si nevyskúšal. No, presne o tom to hovorím. Vieš, ďalšia vec, že podnikanie, vieš, ty nemôžeš byť v žiadnom prípade, alebo ja si myslím, že podnikateľ, áno, už keď dosiahneš nejaké méty, tak samozrejme, že už sa od teba vyžaduje teda určite nejaký bonton správania, vieš, taká tá, vieš, róba, oblečík, rozumieš, mám šoféra, ktorý mi otvorí dvere, vystúpim a rozumieš, budem piť šampán. 1000 eurové. A neviem, či by som taký život chcel. Vieš, mňa baví práve ten život, ktorý je a ktorý funguje. Čiže ja som nikdy som sa nebal roboty, myslím si, že bez toho, ak by som dneska o všetko prišiel, tak za hodinku mám na nájomné, vieš, pretože sa nebojím práce a viem si proste, to je veľmi dôležitá vlastnosť inak podnikateľa, to minule som rozprával jednému takému veľmi, veľmi fundovanému človekovi z PPAčky, z pohospodárskej platobnej agentúry, bývalému už odišiel, odišiel, pretože už to nezvládal, že nebudem menovať. A on sa ma pýtal, že kokos, že tu musíš byť v šóre. Čo to je za výraz? Toto mi častokrát Nora Mojsejová Kabrelová hovorila, že vieš, Simon, že mňa keď zavreli, ja som sa dala do šóry. Čo to je? Dať sa do šory. Ty by si to ako východňar mal poznať. Do šoru. Do šoru. Dať sa do poriadku. Dať sa do poriadku. Dobre. Asi si to povedal fajn. Skrátka, ten význam toho slova je to, že nezačnem plakať, ale proste vec je takáto, že proste dneska som chorý pacient a dneska budem chorý pacient a budem ležať a budú ma liečiť. Hej? Nemôžem sa postaviť a ísť niekde na stavbu vrtať. To sa ti nedá, pretože si chorý pacient. Keď ťa zavrú, dajú ti puta, si väzeň. Nemôžeš výjsť, nemôžeš pracovať, máš určité obmedzenia a tak ďalej. Keď si podnikateľ, tak si podnikateľ. Musíš mať nejaké určité tiež bontóny a tak ďalej, čo budem, ako budem, musíš vedieť narábať. Keď si murár, tak máš určité, keď si rodič, tak máš určité ako keby tie body disciplíny, ktoré ty musíš plniť. Toto je dať sa do šoru. Vieš? A v podnikaní sa musíš dať do šoru, nejak sa skloňuje. Čo je šor? Šor? Rad. Rád. No, akože dať sa do radu. Áno, toho tak akože sa to snažím vysvetliť, že teda dať sa do radu a robiť to, čo mám. A toto je veľmi dôležité v podnikaní, že vedieť, vieš, že si nepovedať to, že kurník šope, ja toto nezvládnem. Vieš, že toto proste ja nedám, lebo medveď. Ja neviem čo. Hej, ty to musíš urobiť. Častokrát sa stane, že vieš, že potrebuješ teraz, ja neviem, predávaš popcorn a na zážitku nemáme popcornovač. Veľmi úspešná vec, akože všade, dokonca aj na zemi ten popcorn. Takže akože, ale fakt, myslím, že to bol dobrý nápad. Tí decka sa z toho tešia. Pokazí sa popcornovač. A zavoláš firmu a firma ti povie, príjem o 2 týždne. Teraz čo? Kto ti ho opraví? Buď ho nebudeš predávať, a tie decká, ktoré vstupenky si predal z VIP a majú zaplatený neobmedzený popcorn, čiže teraz čo urobím?
Buď kúpim nový popcornovač za niekoľko tisíc, ktorý mi bude fungovať, alebo si vyhrniem rukavy a idem opravovať. A buď sa mi to podarí a ušetrím niekoľko tisíc, alebo žiaľ Bohu. Vieš, čiže toto je presne to, čo hovorím, že ty musíš vedieť určité spôsoby, že čo a ako môžem a kedy to musím spraviť. A keď není proste na výber, aj keď častokrát je, tak sa snažíš, ako správny podnikateľ by sa mal snažiť za každých okolností ušetriť čo najviac peňazí. Lebo tie peniaze budeš vždy potrebovať. Hej? To není, že teraz častokrát, to je lakomý, lebo je podnikateľ. Hej? Nie. Ale peniaze potrebuješ. Nevieš, kedy ťa prekvapí DPHčka, nevieš, kedy ťa prekvapí nejaká nová pokuta, nevieš, kedy ťa prekvapí proste akýkoľvek nečakaný výdavok. Veď na zážitku len vieš, máme 4 km káblov poťahaných, vieš, niekoľko desiatok zariadení, ktoré sa non-stop kazia. Vieš, to sú veci, ktoré... A teraz si predstav, že tie peniaze minieš. Vieš, a neviem, a zajtra neotvorím, vieš, alebo nebudem mať na výplaty. Čiže ty musíš šetriť. A preto si musíš vyhrnúť tie rukavy a musíš ich búchať s klincami a montovať a robiť, rozumieš, čašníka, robiť toto, lebo aj tí ľudia samozrejme občas ti vypadnú, ochorejú, nie sú, hej, ten personál častokrát je s ním veľký problém, čiže aj do tej šóry sa musíš dať, že ráno musím o 6:00 vstať a program rodiny nemáme, pretože ideme pracovať. Že to tiež akože je v rámci zážitkolendu, je to veľmi náročné z môjho hľadiska. Sice je to naozaj krásna vec, ale je to veľmi náročné. Koľkých tam máš zamestnancov? Ja neviem, tam sa bavíme niekde okolo čísla, ja neviem, 8 až 10. 8 až 10, s tým, že to je také, vieš, že tam nejakí brigádnici a je v podstate také na výpomoc, čo chodia a tak, čiže a takých akože stabilných určitých 6-7 zamestnancov, ktorí tam sú, že pevne. To, vieš, tam sa menia tie zmeny, je to aj náročné pre nich, sústavne musíš byť usmiatý, ten animátor, hej, koľkokrát tomu Tomášovi, Jack Sparrow, náš slávny, teraz momentálne Elf Caspian, tak naozaj, že klobúk dole pred ním, lebo ten chlapec cestuje z Piešťan. Vieš, každý deň naozaj, že proste stať o 6:00, vieš, tam dojsť na 9:00, teraz sa prezliec a robiť tam v úvodzovkách šaša od rána do večera je veľmi náročné. Takže tých animátorov ja určite obdivujem a si ich veľmi cením, že robia takú úžasnú prácu. Inak aj to som už robil, hej, k tomu som musel prísť. A v živote nikdy som, vieš, kde som animoval. Animoval som to? Robil si Robil som animátora, no. Čiže nikdy som to a musel som tam, vieš, vypadol a teraz čo? Teraz dojde tam decka, ktoré čakajú, že tam príde nejaký elf. Je tak čiapka na hlavu, vieš. Dokonca sa nám stalo virálne video, čo máme vianočnú dedinku, tak 2 milióny ľudí nás videlo po internete, sme nahrali video a ja tam, vieš, s pupkom behám ako elf, no ale akože sranda, takže musíš proste sa snažiť za každých okolností tú kvalitu dodržať a to je práve tým cieľom, vieš, zase dostávame k tomu. Poďme na marketing. V tomto podnikaní, lebo ten zážitkoland je taký špecifický, že ono sa to... Neviem, či existuje veľa podnikateľov na Slovensku, ktorí robia niečo podobné. V nejakej oblasti by sme možno že vedeli, ale toto je také veľmi svojské, v úvodzovkách poviem. Aký marketing zaberá? Ako prosto túto značku a toto podnikanie marketuje? Vieš, že neviem, lebo máme strašne veľa kanálov, hej, v podstate, ktorými sa snažíme vystreliť do nebies, ako sa vraví. Neviem, ktorý zaberá v skutočnosti. Dodnes som na to neprišiel, pretože sa to chová veľmi, veľmi zvláštne. Akože naozaj, že máme sociálne siete, platíme Metu, proste, hej, Instagramy, Google, platíme, potom spolupracujeme s televíziami, kde máme rôzne svoje také programy menšie, hej, už dá sa povedať sezónne, už sme tam viac v telke, jak hociaký iný program, čiže máme potom billboardové kampane, offlineové, tlačové, čiže máme rôzne spolupráce, hej, s rôznymi firmami, kde v podstate nás odporúčajú a tak ďalej, potom máme nejaký svoj akože lokálny marketing alebo remarketing, by som to nazval. Neviem ti to povedať, Vládko, že chová sa to veľmi, veľmi, veľmi rozlične. Keby som sa ťa opýtal, že čo je najúspešnejšie z toho, čo ide najlepšie, že je to blbá otázka v tomto, že Instagram, alebo telka, alebo ja neviem. Vieš čo, my sme ti začali, začal som promovať Pirátsky ostrov ešte dávno predtým, ako Pirátsky ostrov vznikol, cez sociálne siete.
Takouto formou, vieš, že niečo sa chystá, niečo príde, tešte sa, aj tým, že to bolo také unikátne, aké to bolo, tak sa to dalo pekne uchopiť. Trošku nám to pomohli nejakí influenceri. Toto si myslím, že zabralo. Toto si myslím, že zabralo. Možno to zaberá dodnes. Ale neviem ti s presnosťou nejakou, vieš, že nedá sa to. Nedá sa to, lebo to by si potreboval tých ľudí, je tam naozaj, ktorí k nám prídu, sú stovky a to by si od každého potreboval presný feedback, že odkiaľ prišiel a v tom zhone, vieš, je to ťažké. Aj tí ľudia sú už radi, že odtiaľ v podstate odchádzajú, už tie decka sú vybláznené, vieš, po tých 2,5 hodinách už sú radi, že výjdu v podstate na vzduch, takže nejak ich tam s týmto nebombardujeme. Častokrát nám povedia, veľmi marketing, ktorý funguje, veľmi dobrý je ten, že nám povedal nám známy. Toto je veľmi dobrý marketing, ktorý nám určite funguje, ktorý častokrát počujem, že boli tu a bolo to super. Čiže toto je to, čo akože mňa tak fascinuje na tom. Ale inak ti neviem presne povedať, že ktorý typ marketingu je top v tomto type biznisu. Je to veľmi zvláštny typ, jak si aj podotkol. Vieš, my nie sme výstava. My nie sme escape room. My nie sme... Vieš, my nie sme ani zábavný park. Vieš, my nie sme, preto sme tematický park, ktorý mení témy. Vieš, akože my sme špekulovali nad tým, dokonca tam Bulhári boli na začiatku, ktorí nám, však tie kulisy sú naozaj že krásne, Boris Minčev, že to fakt klobúk dole pred ním, ako prácu odviedol na tom Pirátskom ostrove, na tom Zážitkolende. A aj s ním sme sa rozprávali, že aký to bude mať podnázov. Tematický park. Simon, to nie je tematický park. Čo to je? To je zábavný park. Nie je. Zábavný park sa definuje, kde máš, povedzme, nejaké kolotoče. Vieš, kde sú také tie atrakcie typu, že nejaký kolotoč, nejaká dráha, niečo takéto. To sa označuje ako zábavný park. Čiže nakoniec sme potom dokonca ani štát slovenský ako hygiena, rôzne tie povolenia, vieš, že potrebuješ vyriešiť s požiarníkmi a tak ďalej. Ani oni nevedeli to tabulkovo zadefinovať, pretože nič také nie je. Hej, máš detské ihrisko, ktoré je úplne zase, sme si robili srandu, lebo bol piesok pod loďou, ak si pamätáš. Hej. A vtedy sme teda potrebovali povolenie od hygieny a on že čo to máte, pieskovisko? Tak že dáme vás do zóny piesok. Že ani oni nevedeli, kam nás majú zadefinovať, pretože ten koncept je veľmi unikátny. Vieš, že my sa označujeme v podstate tematickým parkom, interiérovým. A sme určite prvý najväčší tematický park na Slovensku. Za tým si stojím. A jak ste teraz zaevidovaní? Ako tematický park? Ako tematický park. Neviem ti povedať presne skupinovo, ako to je štátne, to by som musel sa pozrieť do papierov, ale sme evidovaní v podstate ako Zážitkolend, je ako brand, ktorý má v podstate pod brandom tematický park. Samozrejme je to už nejaká SROčka potom a tak ďalej. Čiže... Napadlo ti niekedy, že to predáš? Popravde? Napadlo. Popravde napadlo, ale vieš, čo mi napadlo pred asi mesiacom? Tým, že meníme scény. Zážitkolend, vieš, ten biznis rastie. To je to, čo ti hovorím, že ty nevieš sedieť nad papierom. Veľa ľudí, to zase začínam tam, alebo rozprávam to už dvakrát, sedí večera, kurník šopa, čom začnem, alebo vieš, ajíčku dám info. Vieš, že daj mi 10 nápadov, v čom začnem podnikať. A vieš, to si tam vyhodí. A najlepší nápad, že bez investície nebude ma to nič stáť, nič nemusím robiť. Učiť. Áno, áno. Len začnem podnikať. Len ajíčko mi to spraví. Áno, len začnem podnikať. Čiže to ťa k tomu dovádza. Vieš, ono to rastie. To podnikanie je Zážitkolend ako taký, krásne nám ukazuje smer. Naozaj. A ďalší smer, ktorý mi ukázalo, je ten, že mne sa plní totiž to sklad. Ale sakramensky. A v marci sa mi naplní tak, že budeme otvárať druhú prevádzku. Pretože mám strašne veľa kulís, ktoré mi stoja. A vzniká podnikateľská myšlienka, veď musia zarábať. Že je čas otvoriť druhú prevádzku a posunúť tie kulisy do tej druhej prevádzky. Presne to obdobie sme sa dopracovali k tomu, že už nebudeme platiť predsa sklad, kde to bude schované, ale poďme otvoriť prevádzku treba v Košiciach a poďme to tam umiestniť. Ale to je to, čo sme sa dopracovali. Viac zase iba to, ako keby, že nás to doviedlo k niečomu. Lebo to... Áno, škálovateľnosť, franchising a toto všetko chceli sme robiť, ale teraz už nás to núti.
Už zrazu vidíš, že proste máš, a teraz budeme meniť tému v marci na stredovek, kde ide preč loď, idú preč palmy, idú proste strašne veľa vecí odtiaľ proste musí ísť preč. A čo s tým? V Košiciach môže vzniknúť Pirátsky ostrov. Presne to je to, čo hovorím, že to rastie. A zase v Košiciach, keď to už bude, keď stredovek skončí v Bratislave, tak vznikne tretia prevádzka, kde sa posunie Pirátsky ostrov a práve to, čo bolo v Bratislave, sa posunie doprava. Možno prezrádzam know-how, za ktoré by si mal niekto zaplatiť, hej? Ale snažím sa práve povedať, ako to v skutočnosti je naozaj, že to podnikanie ti ukazuje presne ten smer, akým máš ísť. Ak to nebudeš počúvať, nebudeš to vnímať, tak sa v tom stratíš. Presne je to. A tam je dôležité to, aby si tam bol prítomný. Ak sa fokusuješ na dve veci, toto ti môže uniknúť. Ak nemáš dobrého manažera alebo niekoho, komu sa delegoval, ktorý ti povie, a ty máš plný sklad. Ty vidíš, to je presne toto know-how, no. Musíš tomu prísť. A nebojíš sa niekedy, keď tak sa rozprávaš, že by to niekto ukradne? Niekto ti ukradne. A neukradli? Veď už sa stalo. Vieš čo? Takto, Vladko. Ja som sa konkurencie nikdy nebál. Myslím, že je demokracia, je to krásne, keď niekto niečo tvorí. Ja milé rád to prídem pozrieť, podporiť, možno sa niečo priučím. Kto je šikovnejší, múdrejší, sem s nápadmi, poďte zážitko, len maily na stránke sú, čiže akože ja milé rád sa priučím. Čiže ja som, není ten typ človeka, ktorý by tu akože sa bil do prdzaka, všetko by chcel speňažiť. Ja práve, že sa snažím naozaj, aj tie moje nápady častokrát pramenia práve z toho, že prísť niečím novým. To je veľmi dôležité, aby to nebolo, vieš, furt len o tom myslím, že teraz tu máme, vieš, ďalšiu, ja neviem, trafiku. Ďalší detský kútik trebárs, vieš, tých kútik, tam kútik, tam kútik, tam kútik, tam kútik, no ako do ktorého kútiku, vieš, ako už vieme, čo tam je, vieme, jak to vyzerá. A akože chodia tam tí ľudia, ale však nemajú kam ísť, vieš, tak tam proste chodia. Takže preto vzniklo v tom zážitko, len vieš, že... Vieš čo, toto sa mi páči, jak hovoríš o konkurencii, že, lebo keď si to tak zhrniem v hlave, keď sa niekto tak, že veľmi obáva o to, že založí nejaké podnikanie teraz, že len nie konkurencia a nepustím si do toho tu nikoho, tak to je taká naša tendencia, nepoviem, že Slovákov, lebo to je podľa mňa úplne že prirodzene ľudské, snažiť sa o nejakú istotu. Niekto chodí do roboty, rozumiem, vieš, a spolieha sa na to, že ten zamestnávateľ bude navždy, že to je prosto nejaký, vieš, z Panteónu boh, ktorý prosto, že to je, ja neviem, boh, čo ja viem, maloobchodov, vieš. A on to celé drží a ja sa môžem spoľahnúť, lebo a ja môžem chodiť k nemu a on mi dá 1,000 eur v hrubom každý mesiac a som vybavený a mám istotu. A bojím sa ísť na tú ani mi nenapadne, že by som prosto, že to nedaj Boh, vieš, toto je môj vchod, toto je moja cestička. Tak. Presne poznám. No, ale že prosto tá istota neexistuje. A to si mi raz povedal, raz sme sa rozprávali, ja si mi povedal, že to prosto, že neexistuje istota. Nie. Jediná istota je, že prosto, že sme teraz to pred chvíľkou odznelo, že sme tu a že aj keby ja neviem, čo sa stalo, tak za hodinku máš na nájom. No presne, akože musí sa vždy vynajsť. Musím to podotknúť, keď sa otvárala tá escapeová hra, teda to escapeové centrum najväčšie v Bratislave, v airporte vzniklo, tiež v podstate v budove podobného, respektíve rovnakého majiteľa, ako je budova Sportmallu, tak som dostal telefonát od toho otvárajúceho, teda, že si to bol takou obkročnou cestou, vieš, že viete, ale ja neviem, či ešte sme si tedy vykali, teraz si už týkáme, lepšie je povedať ty blbec, jak vy blbec, vieš, tak ako, čiže sme si, že viete, že vy ste konkurencia, ale ja ako, ale akože ja sa vás nebojím nejakým spôsobom, už kľudne, ja vám aj poradím. Ja som aj zobral, hej, že do toho zážitko len aj som mu vysvetlil, aké sú zákutia, a aké všetko je, ako to celé funguje, takže kľudne, nech vznikne. Akože ak niekto chce otvoriť zážitko len 2, nech sa páči, môže prísť, dáme si kavičku, pokecáme, ja s tým nemám problém. Pokiaľ bude šikovný, nádejný, ja to ešte aj podporím. Frančízu a druhého manažera. Jasné, akože už pracujeme, však hovorím, akože právne pracujeme na tom, aby to celé bolo v
licenčne a takto položené. Ale ja sa toho nebojím, ani sa nebraníme, keby čokoľvek iné vzniklo. Pozri sa, lepší vyhráva. Vieš, osud je osud, karty zamiešať môže hocičo, v rukáve máme aj iné nápady, vieš, ktoré už aj realizujeme ako keby ďalšie, čiže ja nemám nejakú obavu. Myslím, že Zážitkoland alebo prvý tematický park na Slovensku bude stále prvý tematický park na Slovensku. Pirátsky ostrov tu nikdy predtým nebol. Decká majú krásne zážitky a to mi stačí. Čiže nerobím si z toho ja nejakú hlavu teraz, že by niečo takéto sa malo. Skôr tí ľudia majú obavu možno, že ako my zareagujeme, alebo vieš, ako my voči tomu nijako. Nemusia sa obávať. Ja som rád, že vznikajú tie koncepty. Vidím, že robím dobre a vidím, že tí ľudia proste to vidia, že áno, že niečo takéto tu chýbalo. Len ma mrzí jedna vec. Nevidia hlavnú myšlienku Zážitkolandu. Hlavná myšlienka Zážitkolandu je spájať rodiny s deťmi. Toto je celou pointou. Nerozbíjať. Nemyslím to v tom štýle, že teraz rozbiješ nejaký vzťah, ale tá rodina s tým dieťaťom ti príde na tie 2 hodiny do toho parku alebo do toho priestoru. A naše hry sú stavané tak, že musia s nimi aj kooperovať rodičia. Nie je to o tom, že teraz ja si sedím na káve a dieťa sa hrá. Nie. Ja sa mu musím venovať. A práve to je tá krásna myšlienka, ktorá a nakoniec odídu tí rodičia. Kurník šopa, to bolo super. Sme sa zabavili, zahrali. Viete, mňa to aj viac bavilo, jak malého. A toto počuješ práve a to je tou hlavnou myšlienkou. Nie je to, že tam teda príde, zabaví sa, áno, všetko, ale ten čas strávili spoločne. Že nie je to také, že detský kútik. Vieš, hodím dieťa, hraj sa, keď padne, tak ešte animátora dobre mu šeknem po krížoch. Vieš, nech čo si dovolil sa nestarať mi o dieťa. Nie. Zážitkoland toto miesto nie je. Zážitkoland je miesto, kde trávime s tými deťmi čas, rodičia. Venujeme sa im. Či je to imerzívna miestnosť, teraz naša nová krásna veľkolepá, alebo je to v podstate tá časť toho ostrova, lode a všade, čiže ten rodič musí čítať. Častokrát naschvál umiestňujeme tie rekvizity strašne vysoko. Ja to si všímam, že to dieťa uteká za to. Mami, ja to tam nedočiahnem, poď so mnou. Vieš, a musí ísť tá mama s ním, aby si to prečítal. Čiže... Simon, strašne ti držím palce, je to unikátny koncept, no však vravím, keď minulý rok sme sa prvýkrát stretli a rozprávali sme sa o tom, tak ja som bol najskôr, že čo tu ten človek chce? A potom, odkedy v podstate spolupracujeme, tak ja som stále ako, že nadšený aj z tej tvojej energie do toho, aj z toho, že ako ľudia odchádzajú zo Zážitkolandu, aký je to neuveriteľne tvorivý priestor a ešte aj tá ušľachtila myšlienka za tým, že spája to rodiny s deťmi. Mm-hmm. To je celá myšlienkou. Simon, všetko dobre ti prajem. No a v ďalšom podcaste, aby som posluchačom a divákom a všetkým, ktorí sú prítomní teraz, ďalšie rozhovory budeš robiť ty. Vyskúšame to tým, že sme... Trošku predstav ten koncept. Áno, chceme v podstate ukázať mladým nádejným podnikateľom, ktorí by chceli, či je to v podstate tej novej generácii, ktorá len vznikne, alebo tej generácii, ktorá už existuje, ukázať aj to, že to podnikanie môže mať aj také iné aspekty a treba pozerať veľmi s nadhľadom na to. A nie je to len o tom, že ako rátam cash a či mám Mercedes S. A tá pieseň teraz mi napadla, že máme benzín, máme cash. Okay. No. Som si to tak akože vybavil. Môj synovec 15-ročný si to spieva. Ale je to práve o tom, že ako prísť niečím inovatívnym na trh a ako ten podnik postaviť tak, aby bol dlhodobo fungujúcim. Toto by som chcel aby ten náš podcast obsahoval. A možno ešte naplňujúci, vieš, že robím niečo, čo má zmysel, čo mám rád. Hej, prináša to peniaze, ale aj keby som musel platiť za to, tak by som to robil, lebo ma to baví. Peniaze sú vždy v podnikaní a v tomto type podnikania sú ten posledný aspekt, ktorý ti prichádza. Lebo tá investícia, ktorú do toho dáš, to je niekoľko rokov návratnosť. Tam sa bavíš o návratnosti, ja neviem, 5 až 7, 8 rokov. Si to nebavíme, že my otvoríme podnik a zajtra budeme milionári. Toto vôbec nie je tak.
Hej, čiže presne ako si povedal, nájsť myšlienku, inovatívnosť, chuť a zmysel toho nového podnikania a nebáť sa konkurencie. Čiže budeme si volať nádejných podnikateľov a budeme ich sa snažiť nejako vyspovedať s tými ich inovatívnymi nápady a možno sa priučím niečo aj ja. Prečo? Veď ja viem milé rád, keď mi niekto povie, že toto sa robí takto a takto. Hej, že toto je dôležité, aby sme sa vedeli naučiť od niekoho. Držím palce, Simon. Všetko dobré prajem. Ďakujem pekne.